oxygen venting out of the LOX line on that transporter erector. Should it be at the boom? I'll be with the boom. And just under 15 seconds or so, Falcon 9 will be in startup, and stage 1 and stage 2 will start to pressurize for launch. Pohádové s prehľadom, úplne. And the weather looks amazing over there. Starlink skies. Už má koľko vzletov, ty kokos. Či štartov. There's that call out, the Falcon 9 is now in startup. Now we're just waiting on the final go for launch from the... Stage 2, press for flight. Waiting for the final go for launch from the launch director. Falcon 9, Starlink, LD. A teraz jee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 e
T-minus 30 seconds. Now let's listen into the terminal count and watch as Falcon 9 takes our stack of Starlink satellites into space. Stage 1's startup pressures. T-minus 15 seconds. Falcon 9 is configured for flight. Falcon 9. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Brzyla. 1, 0. Koko! And liftoff. Úplně s prehľadom, sleduj. Koko, dívej, jak to naberá rýchlosť, jaké jeby to dáva. Falcon 9 has successfully lifted off from Cape Canaveral Space Force Station, carrying our stack of Starlink satellites to orbit. Nominal power and telemetry. Max-Q is the next major event coming up here shortly, which will now be thrown. Dáme rýchlejšie stovku na Tesla, jak tá raketa, keď tak rátam, sleduj to. Max-Q is the maximum aerodynamic pressure that the vehicle sees on ascent. Kam ležia, na Mars, týto? Ty len vyletia a idú pristáť naspäť. Už je tisíc? Max Q. There's that call out that we have passed through Max Q. So in about a minute we'll have three events happening back to back. That'll be main engine cutoff or MECO, followed by stage separation and SES 1 or second engine start 1. Now MECO is where we shut down all nine of those M1D engines on the first stage that you see burning there on your screen. That's in preparation for the second event, which is stage separation. V Praze už môže zaplatiť Starlink na rok 2023, fakt? Just heard that call out that MVAC chillin has begun. Now stage separation is where the first stage separates from the second stage. And first stage will make its way back to Earth and attempt to land on our drone ship, Of Course I Still Love You, while stage two continues on its journey with the third event, second engine start one. That's where we light up that MVAC engine and send the Starlink along with the Starlink satellites to their targeted drop-off orbit. Just under 20 seconds or so. Kam letia títo? To sú, myslím, to sú tie satelity, nie? Tieto, to oni riešia tie satelity. A neviem, koľko ani nič. Ale myslím, že to je zrovna satelitný oni. To je ako možné, že oni idú na dovolenku, keď je karanténa? Či tiež nechápem, že? To my sme tu u nás pozatváraní do piče. Keď sa kúkam, všade sa cvičí, v reštikách papá, ty kokot. A u nás ty kokot, červená zóna, opatrne. Ej, opatrne. A do kostela môžeme ísť. Ale aj teraz sa to má nejako uvoľňovať, nie? Teraz niekedy. Na konci mesiacom, či kedy? Všade to vedia prežiť, ty kokot, len my sme tu v piči. Už som predal CC, tomu ver. Tak choď pomáhať do nemocnice, ty jeblina, drž píču, vieš čo, ty, dávam ti hneď permabandy, skurvy syn. Ideš, blbeček. Ty choď pomáhať, kokot. Ty choď pomáhať, kurva, ja mám čo robiť. Bude aj fitko 19. Neviem, myslím, že fitko keď bude, tak až niekedy maj, ty kokos. Pimp. Niekto musí hrať aj hry, presne tak, že... Niekto musí aj dreť, rozumiete? Niekto musí aj hrať hry.
Pong za 23 mesiacov resub, Kona 7, ďakujem. Delovik za 4 mesiace resub, Sakul 9 mesiacov, Blachen za 2 mesiace. To už robíš ty? Ty si zbielil zuby? Nie, nebielil som zuby. Bol si na hrysku zacvičiť s bratom, dostali si po 30 euro? Joke. Fresh cut? Nie, som musel dať asi 3 dní. Niekto musí hrať hry, ale niekto musí hrať Minecraft do 90 a stejne to nedá. Ty jebko. Kdy opravíš ty body? Neviem, do prčic. Dnes sa ti nejak leskne plešina. To som hladoval, tak celý lesknem a som fresh. Z hrávky som fresh. Pung si hrať Ziges. Choď kopať hroby s Mekým i debil s Ypsilonom. Včera som byl venčiť psa pred barák a dostal som 10 000. LOL, neverím ti ani slovo. Oep. Oep. Dneska je nejaká matná. Nadal to asi po 6 rokoch. Naposledy som tu bol, keď si hral Forest. Pamätáš Maybach? Pamätám si Maybach Nick. Prečo nie som Nicku tým pádom, ale Maybach si pamätám Nick. Maybach. A kde si bol kurva 6 rokov? Tomu neverím, že si prišiel pred 6 rokmi a odišiel si a prišiel si teraz. No fucking way. Na čo tebe bude na tom novom dome basketbalový kôš, keď v živote si nevidel basketbalku? A ešte náhodou by si... Ufon, keď náhodou sa dostane, že ho kúpim, tak ti hovorím, že na raňajky môžeme dať one. Takže pustím stream a ukážem, že sa háča do koša. Vlastný basketbalový kôš, chlapci pri garáži, to vidíš, že jebi. A videl si aspoň Last Dance, tý basketbalista? Nevidel som. Teraz sa to robí, keď až po 30 minút. Backs offline 4 dní, 3 hodiny. Však doteraz ho trase, ty kokot. Vie, že už nič lepšie nezažije na tom streame, vieš? Nič lepšie už nezažije. Myslím, či je fasting v pohode každé 19? A nie, tam ide o to, aké máš ciele, vieš? Ja sám na jednej strane cítim sa popiči s tým, ale viem, že čo sa týka fitka a všetkého, tak to je najrozumnejšie, vieš? Pretože vieme všetci, že na to, aby si rástol, potrebuješ proste určité zdroje. A celkom tie dve jedla, čo ti vypadnú, chýbajú, vieš, tým svalom, takže je to také, že... Ale zo zdravotného hľadiska je to popíči. A to, ako máš energiu a všetko. Ale keby moc chudnem z toho, že moc alebo niečo, tak sa na to vyjebem. Teď sem prišiel klíče od baraku, máme? Nie. Ešte chláni, ešte není isté. Je to dobrým smerom, zatiaľ. A ešte to není úplne isté. Že aj my hádžeme do koša, ale nie loptu, ale peniaze. A ty si ten kôš. Dík, Fabu. Či môže podľa teba nabrať niekto, aj kto je suchár? Nie, keď si suchý, tak nemá šancu nabrať. Je nový rekord 10-23? Na filtered alebo na normálnom side? Že tak predávam Gainer. Dneska sa ti ozářila pleška. Co sa stalo? Mal som... Kamušku... Vycúcal som dve baterky. Takže keď chceš žiariť, musíš vycúcať dve baterky.